Bradatý pútnik v kutni odebí sa pod Čachtickým hradom ponevieral. Bol to král uhorský, Matej, spravodlivý zvaný. Do hrubého súkna preoblečený zisťoval, či trenčianský páni jeho poddaný príkorie nečinia. Večer už sotva nohami prepletal od únavy, dobehol ho furman s dlhým vozom a kývol mu. Ulep sa! Pútnik vďačne vyskočil na voz a prvýkrát poďakoval furmanovi. Doma mu furman strčil pod nos drevenú misu s hrachovou kašou a ponúkol ho. Nahltaj sa! Pútnik si ho druhýkrát vďakou uctil. Po večeri ho furman uložil na slamu, hodil na ňo šubu a zavinšoval mu dobrú noc. Vydrichni sa! Vtedy mu neznámy tretíkrát poďakoval. Ráno sa ho pýtal, prečo ho tak nepekne pri tých dobrých činoch núkal. Juro Čuridla, lebo tak sa ten nevlúdny furman volal, odvrkol. Kým sa to naučíš, milý brachu, ešte poješ veľa slovenského hrachu. Ľúbila sa táto reč pútnikovi a veselo položil furmanovi tiež veršovanú hádanku. Jeden boh na zemi, jeden král na zemi. Kto je to? Juro Čuridla sa poškrabal za uchom a spustil. K pánu bohu sa modlím, pána krála si ctím, ale darmo je. Pán boh je vysoko a pán král je ďaleko. Tu máme veľa malých králov a tých musíme poslúchať. Múdru hlavu a dobré srdce máš, dám ti, čo si len zažiadaš. Juro Čuridla nedôverčivo krútil hlavou. Z akých si ty sveta strán, keď si taký štedrý pán? Vtedy mu ukázal panovnícky pás a kráľovské znaky. Dal sa mu poznať ako král Matej z Budína. Z dobrého srdca rúže rastú, za každú vďaku jedna rúža, za tri vďaky tri rúže. To bude tvoj erb a za hrachovú kašu hrachová dedina. Odvtedy sa dedina hrachovišťom volá a v obecnom erbe má srdce s troma rúžami.